Hello guys, je 11:46 a máme za chvíľu vstávať, ale my sme že vôbec nespali. Ideme do Chorvátska, takže máte sa na čo tešiť. Toto je náš prvý vlog a dúfam, že vás naše vlogy budú baviť. Hi guys, je 1:40 a my z Vanesu sa chystáme do Chorvátska. Vanessa, pozdrav. A vy idete s nami? Tu kanala, ktorá má práve natáča. Ania, pozdrav. Je tento afta. Ania vypadá kolab. Však ale jednu šlapku mám v ruksaku a jednu mám v ruke a ešte mám ľudskú so sebou. Je to normálne? A ja mám kiwi. Zajte, kde sme? Aute. Som Anka, takže ja mám túto plachtu na auto, to je sedačka sklopená, tu mám ruksak, tu sú vankuše a tu je kabelka. Dnes to je takto. Ja mám tuto kiwi, bez toho nikam nejdem. Smejte sa mi tady, ale prosím. Potom mám podušku, lebo aby som mal na čom spať. A tu mám kabel. Hlásime sa vám už z Chorvátska. To mi bola písna. A zajtra pokračuje naša cesta. Ideme do kempu! Hello. Takže ideme vám spraviť room tour z Vanesou. Takže tu máme dvere od chodby. Hneď ako sem vojdete, máme tu jednu posteľ z Vanesou, kde budeme spať, lebo sme vili. Tu je zasa manželská posteľ. Krásne, vidíte. Peťko má smedný mních. Poďte sem ďalej. Tu máme, že kúpeľňu, ktorá podľa mňa, že stačí, je taká proste akurát na jednu noc, že sa vyplatí. Ďalej. Tu máme také veľké prehľadné dvere. Počuješ ma? Hej, počujem. Takže tu máme krásny výhľad. No. Tam je kúsok more. Že trošku toto bude také divné video. Aj tam máme more. Dobre. Tu máme že kuchynský stôl na raňajky, na večer, na obed. Hej. A tu máme kuchynskú kuchyňu, ktorá je zo zelenej farby. No proste nádherná, moderná. Takže sme nadšení všetci a ideme potom na pláž. Dobre, takže teraz ideme sa nájsť, tak Vanes. Hej. My tu na niekde pri pláži. Nevieme, že kde sme. Hľadáme toto, lebo proste neviem. Neviem, kde sa ideme nájsť. Takto je strašne teplo, takže to čo je super, lebo ja sa nemôžem skúpať a Vaneska ako real friend tiež sa nepôjde kúpať. A tam je to ihrisko. Čekuj. Kamo, bohužiaľ, nemôžem sa ísť zakúpať. Kebyže môžem, ja hneď tu skočím, dobre? Takže takto sa tu máme. Čauky, my ideme práve na apartmán. Vôbec sme nepili vodu. Teplo nám je. Ja idem zdochnúť. Hlavne, že máme pizzu. Opalili sme sa 2 hodiny a furt sme biele, jak steny. A Tan lines. ešte... Ale ja som Ale aj Vanessa za chvíľu bude. Nebojte. A ešte dúfame, že ešte dobre trafíme. Ozveme sa vám tam. Takže hello, je 19:14. My teraz kúpame prvýšie rozprávku. Sme ešte strašne unavené. Ale pôjdeme sa chytať pomaly, že do mesta na večernú prechádzku.
A pôjdete sa potom sami nachystať, aj namalovať. Vanessa, pozdrav. Takto si to čúvame. No, my už ideme. Nemalovali sme sa, lebo... A čo? Sám kúpe dostane 3 eurá. Počuli ste? A tuto ideme do centra už. My sa prechádzame po mole. A je to tu mega pekné. Dobre, sa mi A to vrátiš, keď asi budete vám vyrážať. spravíme 2 Dobre? vlogy. Lebo tak sa držte. Lebo tento vlog bude už No, dávajte si pozor. dlhý, dobre? takže asi budú 2 vlogy. Si není hlad. Máme tu pred sebou Tommy Market. Tommy. Takže bojím sa len z toho očakal. Mám takúšej kotič. A nejaký... Ja mám pistacový jogurt. Počkaj. Možno to bude počkaj. Moje vonia. To sa vonia hlavno. Ukáž. Fakt ti vonia, či nie? Určite to je jak Thermix, takže ideme na to. My som k tomu potrebovala nejaké pečivo, ale už ne, lebo nemáme. Tak, přijala se, ale se naučit. No, nepracovala jste s modou a luxusními značkami. No, to je dobré. Jednou jsem v Chicagu byl. A to tvoje? Má spraví. Vanessa, toto asi nedáme na YouTube. Vítr, ohnutý strom, mrt. Chci trocha si dať. Nebude ti to chutiť, Vanessa. Tebe to nechutí? Mne to chutí. Čo na to, že len seba to ty končina? No. Chceš ochutnať? Lebo viem, aké to je. Koľko dávaš rýchlo? 10 z 10. 9.